Dobre popoludne, dnes je nás tu nejak pomenej, keď sa takto rozhľadám prázdne stoličky. Mne to vôbec nevadí a, a chápem to, lebo a, toto popoludne je krásne slnečné, takmer letné, ako to aj pášo naznačil so všetkými tými oznami. Leto prichádza. Možno už aj vy, niektorí máte objednané dovolenky a tí, ktorí tu nie sú, možno už na dovolenke dnes sú. Tak ak náhodou niekto z dovolenky pozerá, pozdravujeme a užívajte si. A, posledný mesiac a pol, šest týždňov sme, sme mali a, sériu, na ktorú sme kázali, sériu kázni a, na tému Božej štedrosti. ak ste tu s nami boli pravidelne alebo ste počúvali dodatočne kázne, tak viete. A mali sme tu a, mnoho naozaj skvelých rozprávačov, Steve Herzog, to je... Uh, už, už uh, taký osvečený rozprávač, ktorého poznáme a máme radi. Milan tu bol ako host a uh, z Nových zámkov a ďalší. A, a naozaj ja pri tých kázniach som bola úplne nadšená z tých príbehov, ktoré sme počuli. A ja teda, aj môj manžel to povedal pred dvomi týždňami o sebe a ja takisto, tak máme to v rodine, sa nepovažujem za nejakú uh, skvelú a uh, pútavú rozprávačku príbehov, ale dnes teda aj ja uh, mám pripravený jeden, dva príbehy pre vás, takže budem uh, trošku po pokračovať v tom rozprávaní. Tak trošku, hoci sériu sme oficiálne, formálne ukončili, a uh, myslím si, že tak trošku zasiahnem do, do témy štedrosti, uh, aspoň okrajovo. Uh, ja budem dnes, alebo teda chcem dnes rozprávať a uh, hovoriť na tému štedrosti nášho Boha ako Otca jeho otcovského srdca. A tí, ktorí ho poznáme, vieme, že má štedré srdce. A samozrejme, už ste si to spojili a viete, že, že ako dôvod som si zrejme teda vybrala Deň otcov. A je to tak, je to možno také netypické, netradičné, že, že ako matka, ako žena kážem práve na Deň otcov, ale povedali sme si, že prečo robiť veci typicky, tradične, keď máme takúto príležitosť. A teda áno, ja dnes chcem rozprávať. A, v súvislosti alebo pri príležitosti Dňa Otcov na túto tému Božieho otcovského štedrého srdca. Um, ak ste tu boli náhodou, alebo teda ak pravidelne chodíte a boli ste tu um, pred piatimi týždňami, keď bol Deň Matiek, um, viete, že sme si tento sviatok pripomínali a ja som práve z tohto miesta čítala um, taký um, určitý manifest, ako keby, um, ktorým sme... Samozrejme aj oslávili mamičky medzi nami, ale zároveň sme sa snažili vyjadriť solidaritu a všetkým tým, ktorí práve v ten deň prechádzajú a utrpením a bolesťou, pretože je to možno zvláštne, ale je to tak, že materstvo je v určitých aspektoch spojené aj so žialom a smútkom. A možno je to vaša osobná skúsenosť. A... a Dovolím si teda povedať, že taká podobná realita existuje aj dnes, na Deň otcov. Um, že aj dnes sú ľudia, ktorý, ktorým tento sviatok um, nie je len radostný a nie je len oslavou, ale, ale prechádzajú určitou bolesťou a smútkom. A um, ja teda preto som si aj vybrala túto tému, ale um, otvorene, úprimne vám poviem aj to, že moja cesta k tejto kázi nebola úplne ľahká a samozrejmá. Um, Veľa som s ňou bojovala a moji kolegovia v kancelárii vám môžu dosvedčiť, že posledné týždne, ako som sa pripravovala a plánovala túto kázeň, tak som, tak som mala také vnútorné boje a veľa modlitieb som potrebovala. Napriek tomu som však cítila vo svojom vnútri, že potrebujem na túto tému rozprávať a že to je dôležitá téma, že o nej potrebujeme počuť a, a že ma Boh pozýva, aby som, to, aby som to spravila. Viem, že sa o tom o otcovstve sa rozpráva niekedy možno príliš trivializovanie možno niekedy um, až tak klišoidne, ale nie vždy je táto téma zdravo uchopená. Teda nehovorím, že ja, ja mám všetky odpovede alebo, alebo to najlepšie, ale chcem, budem sa snažiť dneska uh, priniesť to, čo Boh do môjho srdca. Um, samozrejme k téme odcovstva, ak ste, zvlášť ak ste kresťanmi už um, nejaký čas, um, sa, sa, rozpráva veľa, táto tematika je preberaná v mnohých kázniach a, a Um, historicky sme veľa počuli, um, aj v spoločnosti ako takej sa hovorí o problematike odcovstva. A každý z nás uh, máme s, od s odcovstvom nejakú skúsenosť, pretože každý z nás uh, máme alebo mali sme otca. Takže máme svoje vlastné skúsenosti. Dnes, hneď vám poviem na začiatok, nemám ani dva, ani tri, ani päť, ani šesť bodov, <lým> nemám žiadne body. <lým> A naozaj chcem len zdieľať, niekoľko myšlienok, niekoľko myšlienok zo svojho vnútra, z toho, čo, čo Boh vložil do môjho srdca, čo som si naozaj snažila prijať pre nás všetkých toto popoludnie. Na úvod teda, ako som slúbila, začnem príbehom aj ja. Tento príbeh som počula v jednej kázni a mal by vraj byť pravdivý. Takže um, udial sa v istej väznici, neviem presne, kde, v ktorej krajine, ale... A bolo to vo väznici, kam sa rozhodla prísť istá skupina podnikateľov a ich záujmom bolo podporiť tú, tú sociálnu prácu a, a, a pomôcť nejakým spôsobom povzbudiť väzňov a podporiť teda vlastne ten nápravný program, ktorý tam absolvovali. Spravili to tak, že pozvali všetkých väzňov, vyhlásili, že chcú, aby ku dňu Matiek napísali svojim mamám pozdrav, nejakú pohľadnicu a, a, mohli ju poslať. A teda dostavili sa do tejto väznice a spravili takýto oznám a mali pripravenú nejakú spoločenskú sálu, halu, kde boli stoliky s kartami, s perami a s obálkami a teda pozvali väzňov, že môžu prísť, stať v rade a vybrať si nejaký ten pozdrav, ktorý zdarma bol k dispozícii, napísať ho, adresovať obálku a potom všetko ostatné bude za nich spravené. Oni tieto pozdravy ich mamám pošlu. Tak si mysleli, že to bude naozaj taká pekná akcia. A naozaj to tak bolo. Táto akcia mala na samotné prekvapenie organizátorov a vedenia tejto väznice obrovský úspech. Dokonca až taký, že sa im minuli karty, ktoré priniesli a neskôr sa museli vrátiť s tým, že donesli uh, teda ďalšie zásoby. <kým> a keďže táto udalosť, táto akcia mala tak obrovský úspech, um, páčilo sa to uh, všetkým a povedali si, že zopakujme to, správme to aj na Deň Otcov. A teda spravili. Tentokrát samozrejme už vedeli, že čo majú očakávať, takže nakúpili veľa pohľadníc, pozdravov. Um, určite dostatok vedeli, že budú mať a znovu prišli do väznice a teda rovnaký, rovnaký postup zapojenia sa. Príďte do tejto spoločenskej stály, máme pripravené stolíky, pera, obálky a poďte napísať pozdrav svojmu otcovi a my to potom za vás pošleme. Možno tušíte, kam idem, kam smerujem týmto príbehom a aký bol v tomto prípade výsledok. Na miesto, kde, kde mali písať pozdravy, sa nedostavil ani len jeden jediný väzeň. Ani jeden, nikto neprišiel. Všetci boli šokovaní. Neskôr si uvedomili a zistili, že vlastne mnohí z týchto väzňov by možno aj boli napísali nejaký pozdrav, ale nevedeli, kam ho majú poslať. Nepoznali adresy svojich ocov, nevedeli, kde ich hocovia žijú a teda, kam by mohli adresovať svoje obálky. Taká to bola situácia. A viem, že to je príbeh a možno ojediniali, ale, ale... Reprezentuje to istú situáciu, o ktorej počúvame v spoločnosti. Dlhodobo sa hovorí o tom, čo nazývajú dokonca niektorí ako pandémiu, psychológovia, pandémiu sú v súvislosti s absenciou otcov. A teraz ja nehovorím o, o tom, keď otcovia už nežijú, ale otcovia, ktorí sú žijúci, ale absentujúci. A tento fenomén niektorí odborníci niekedy dokonca nazývajú hladom po otcovi, father hunger z angličtiny hlad po otcovi. A smutným výsledkom tohto, tohto fenoménu, tejto skutočnosti sú reálne, vyskúmané dôkazy o tom, že deti bez otcov trpia. To je asi niečo, čo nemusíme skúmať, čo vieme, ale sú k tomu štúdie a vieme, že, že dokonca mnohé z takýchto detí majú v živote menší predpoklad k úspechu alebo sa stávajú obeťami a rôznych spoločenských nespravodlivostí a tak ďalej. A, a takisto vieme, máme, máme dáta, že v pozícii takýchto sirockých alebo, alebo osamelých detí bez otcov sú milióny, milióny ľudí na svete, či deti, alebo dospelí. A bez aktívnej prítomnosti otca v ich živote. A, hovoríme o nich ako o absentujúcich otcoch mnohokrát. A, mohli by sme sa zamyslieť a rozprávať o dôvodoch tejto reality. A určite sú rôznorodé skutočnosti. Ale toto nie je môj zámer. A to by muselo byť úplne na inú tému, iná kázeň, iný deň, možno niekto iný si trúfne. A ja nechcem hovoriť o, o, o dôvodoch týchto skutočností. Ja by som dnes chcela našu pozornosť, kolektívnu pozornosť, upriamiť na jednu, jedinú skutočnosť. A myslím si, že táto skutočnosť je absolútne esenciálna pre každého jedného z nás, pre mňa a pre každého z nás, čo tu sedíme, pre tých, čo nás sledujú a vôbec pre každého. A touto skutočnosťou je Boží pohľad, Boží postoj k tejto pandémii alebo k tejto skutočnosti. A nie len k nej samotnej, ale chcem rozprávať a pripomenúť nám o Božom postoji, o jeho postoji vo všeobecnosti ku svojim deťom, a tak, ako som povedala na začiatku, hovorím o Božom otcovskom charaktere. Mojím textom k dnešnej kázni je jeden veľmi, možno zdanlivo jednoduchý verš a nájdeme ho v žalme 68, je to verš 6. Žalm 68, verš 6. A čítame tam toto. Otcom sirvot a obhajcom vdov je Boh vo svojom svetom príbytku. Jeden, jediný, rýchly, ľahký verš. A možno sa na prvý pohľad zdá, môže to tak vyzerať, že verš vytrhnutý z kontextu nemôže mať veľkú výpovednú hodnotu. Ale samozrejme, ja vás povzbudzujem dnes, aby a ste si doma ešte večer pred, pred tým, ako pôjdete spať, celý tento žalom pokojne prečítali a aj ďalšie pasáže, o ktorých budem, ktoré budem spomínať. A, pretože v skutočnosti je opak pravdou. Um, tento verš um, ďalej potom pokračuje, uh, alebo teda tento žalm v, vo verši 7 pokračuje, píše sa tam, Boh pripravuje domov osamelým, väzňou privádza k blahobytu. Ale čo chcem povedať je, že uh, v Biblii je zaznamenaných, ak by ste si spravili štúdiu um, na túto tému, zistíte, že, že je v Biblii zaznamenaných viac ako 40 veľmi podobných veršov, kde... Buď Boh rozpráva o jeho vzťahu k syrotám, vdovám, osamelým, cudzincom, alebo rozpráva k svojmu ľudu, ako sa má správať k takýmto, k takýmto ľuďom. Um, každý tento verš, všetky tieto verše spomínajú um, syroty a, a tieto skupiny ľudí z Božej perspektívy. A veľmi jasne, zretelne všetky z týchto veršov značia o tom, že Boh sa považuje za skutočného oca každého kto je osamelý, kto potrebuje ochranu, pomoc. Božím plánom v živote ľudí je splňať úlohu Otca. A ja som si všetky tieto verše naozaj prečítala, všetkých týchto 43 veršov, um, takže mám to čerstvo v pamäti a pozbudzujem vás aj k tomu, ak, ak, ak by ste mali záujem, a pohľadajte si ich všetky a... Môžete si ich prejsť. Od knihy Exodus, kde, kde je prvá zmienka, v 22. kapitole v niekoľkých veršoch, v veršoch, až po taký ten známy, aby som povedala, verš v Novom zákone v Jakubovom liste v 1. kapitole 27. verš, kde sa píše, čistá a nepoškvrnená zbožnosť pred Bohom a Otcom je navštevovať siroty a vdovy v ich súžení a chrániť sa pred poškvrnou sveta ak sa máme chrániť pred poškodnou sveta a zistujeme v prvej časti, že nepoškvrnená zbožnosť pred Bohom je starať sa o siroty a vdovy, potom opakom tej nepoškvrnenej služby je samozrejme všímať si ich a nebyť ľahostajný. Takže aj tu končíme v Novom zákone týmto ukážkou toho, aké Boh má srdce, srdce Otca. Potom na mnohých miestach v Deuteronomiu, kde je, viete, detajlne vyložený Boží zákon pre Izrael, sa explicitne spomína, ako sa má Boží ľud správať, zachovať voči sirotám, vdovám, voči cudzincom. Um, napríklad sa píše v niekoľkých veršoch, že im majú vedome nechávať zostatok úrody, keď budú žať obilie, alebo pri zbere olív, či pri obračke hrozna. Veľmi, veľmi špecificky, detálne Boh hovorí svojmu ľudu, ako to majú robiť, čo majú robiť, lebo chce, aby jeho ľud odrážal jeho vlastné srdce. Aby, aby pretože pre ňoho je to tak dôležité, aby bolo postarané o siroty, o ľudí bez, bez otcov. A chce, aby, sme, aby to robili aj jeho ľudia. A ďalej potom Job, viaceré žalmy a viacerí proroci, Izaiáš, Jeremiáš, Ezechiel, Hozeáš, Um, Malachiaž, vo viacerých prorokoch sú, sú verše jeden za druhým práve na túto tematiku a opakovane vyslovujú zámery Božieho srdca, že on je láskavým otcom sirvot, stára sa o tých, ktorí sú opustení, osirelí a bez externej ochrany a pomoci a podpory. Toto je srdce Boha. Byť dobrým otcom svojich detí ktoré vieme, že miluje s paliujúcou láskou, plnou súcitu a milosrdenstva. Je to úžasná biblická skutočnosť podľa mňa a možno som to tak rýchlo teraz prešla, tie biblické um, referencie a tak by som chcela, aby sme, aby sme na sekundu si to nechali vstrebať, vsiaknúť a vniknúť pod kožu um, túto pravdu, túto, túto realitu, ako sa Boh díva na tých, ktorí nemajú svojho otca vo svojej prítomnosti, blízkosti. Boh stvoriteľ, veľkolepý vládca zeme a celého vesmíru. Otec Siruot, milujúci ocko. Otec tých, ktorí sú slabí, a ktorí sú v nejakej nepriaznivej pozícii, bez tej najdôležitejšej pozemskej opory. Žalám 68.6 ešte raz. Ocom sírovod a obhajcom vdov je Boh vo svojom svetom príbytku. A teda, ako som povedala, toto nie je nejaký náhodný verš, ktorý som objavila v ojedinelom verši. Je to absolútny, kategorický postoj, ktorý je zjavený v celom Božom príbehu, v celej Biblii. Boh nám teda jasne dáva poznať svoj zámer. Chce sa starať o siroty, vdovy, cudzincov, opustených. Chce, aby sme to robili aj my. Byť otcom, ochrancom, zabezpečovateľom, láskavým a blízkym opatrovateľom tých, ktorí sú osamelí a bez otcovskej starostlivosti. Zabezpečovať ich potreby, naplňať ich základné túžby. Je to Boží sľub, je to zasľúbenie, ktoré nachádzame v Jeho slove a je to sľub, ktorý nikdy nebol vzatý späť a nikdy nebude. A tak ako rozprávam a hovorím vám zo srdca svoje, svoje um, poznatky a svoje myšlienky, um, chcem byť veľmi opatrná, citlivá aj v dnešné povedie. A tí, ktorí ma už poznáte, viete, že, že v takýchto momentoch citlivých um, ja sa um, nebojím byť veľmi um, zraniteľná. A, a hovorím to preto, že chcem byť citlivá, opatrená, lebo som si vedomá a mnohí z nás sme si vedomí bolestnej reality, ktorú sme nedávno zažívali z jednou z našich rodín. Vieme, že máme medzi sebou deti, ktoré nedávno prišli o svojho milovaného ocka. Mladúčku cerku a jej bratov, ktorým ocko len nedávno po ťažkom boji s chorobou odišiel. Náhle odišiel a už navždy bude táto rodina cítiť bytostne jeho absenciu. Vždy im bude chýbať manželka, ktorej nič a nikto nenahradí životnú lásku svojho manžela. Ale sú aj iné príbehy medzi nami. A máme medzi sebou vo svojom spoločenstve ďalšie síroty, ďalších opustených, ďalších ľudí bez otcov. Možno vás... Prekvapí, možno nie. Ak vám poviem, že aj ja sama som sa v určitých obdobiach svojho života cítila ako sirota. Um, v tom smysle, že mi chýbal otec. Mnohí viete, že uh, pred viac ako rokom mi zomrala moja mamička, o nej som rozprávala veľa. Môj otec je živý, môj otec žije. A um, práve preto je to prekvapivé, že ste ma nepočuli o ňom veľa rozprávať doteraz. Um, dôvodom je to, že niektoré príbehy sa nerozprávajú ľahko. Rozhodla som sa však, že dnes a práve niečo z tohto môjho príbehu a chcem zdieľať. A je to niečo, čo, čo nespomínam často, takže to možno pre vás bude niečo nové. Môj otec momentálne je vo veľmi ťažkej, nepriaznivej zdravotnej situácii. Je po niekoľkých cykloch chemoterapie a... Zároveň, ako prechádza touto liečbou, je aj po náhodnom, nešťastnom páde, ktorý mu spôsobil, že si zlomil rebra a spôsobil mu premotorax, z ktorého sa aktuálne lieči. Jeho stav sa, žiaľ, takmer zhodňa na deň zhoršuje a nie je isté, kedy alebo či sa zotaví. Keď ho návštevujem, tak má veľmi bolí srdce pri pohľade na jeho fyzické utrpenie, ktorým prechádza a spolu aj s vami a s niektorými, ktorí túto, um, uh, túto stránku poznáte, sa modlíme za uzdravenie. A veľmi by som si túžila, aby sa zotavila, aby mala ešte pred sebou mnoho rokov, pretože má iba 70 rokov. Ale um, predtým, ako prišla táto fáza, um, bola v mojom živote, alebo niesla som si vo svojom živote, um, dlhodobo, dlhoročnú bolesť v srdci v súvislosti s mojim otcom a tá bolesť um, bola spôsobená nalomeným vzťahom, ktorý medzi nami bol. Um, Zažila som totiž veľa rokov neprítomnosti môjho otca v mojom živote, um, počas ktorých som túžila po jeho blízkosti, túžila som po tom krásnom vzťahu otca, cérky, um, ktorý by naplnil tú vnútornú potrebu, ktorú asi každý z nás, zvlášť možno už žien, uh, má ktorú si nesieme, tento sen mi nebol splnený. Um, dlhé roky bol môj sťah otcom komplikovaný. Um, ako som spomínala, o mamičke ste ma počuli veľa rozprávať a môj vzťah s ňou bol veľmi hlboký a krásny. A o Ockovi som však verejne hovorila iba veľmi zriedkavo, ak vôbec. Um, ma, mali sme vzťah, bol, bol existujúci um, a nebol, nebol zlý a len bol veľmi ťažký a plný komplexných vrstiev, ktorý možno rozumiete, alebo sami viete a, zo svojich skutočnosti, zo svojich životov, že to tak niekedy v živote je. A tak, ako som povedala, dievčatka to zvyčajne majú, ale určite aj muži. Vždy som tu žila po takomto rozprávkom vzťahu a, cerky a ocka. A v detstve som niečo, nejaké záblesky z tejto predstavy zažila, ale a, môj otec mal komplikovanú, a, osobnosť a, a s tým prišli do našej rodiny rôzne výzvy a, a zranenia. Um, ten taký najkritickejší zlom sa udial, alebo prišiel v jeho strednom veku, keď ja som práve vchádzala do dospelosti ako mladé dievča, a keď jeho pozornosť omámilo gamblerstvo a toto vyústilo do závislosti, ktorá spôsobila obrovskú viete si predstaviť, čo v závislosti robia obrovskú skazu v jeho živote a zároveň zanechala spúšť zranení v našej rodine, v jeho okolí, vo všetkých jeho, v podstate vo všetkých jeho vzťahoch. A potom celé jedno dlhé obdobie našich životov spoločných sme, sme vôbec nemali aktívnu komunikáciu a, a teda bol úplne absentujúci, hoci, hoci žil nedostalo sa mi ani také tej dievčenskej romantickej predstavy alebo výsady, aby ma ocko viedol k oltáru na mojej svadbe. Urobil to môj svokor. A až po opätovnom návrate na Slovensko, mojom opätovnom návrate na Slovensko, som si mala možnosť znovu obnoviť kontakt. A rozhodla som sa, samozrejme mu odpustiť, a, a rozhodla som sa nechať mu otvorené dvere, pretože som chcela, aby, aby, aby sme mali vzťah. Chcela som, aby sme mohli mať vzťah. A chcela som, aby mohol mať vzťah s mojimi deťmi. A tak a, som mu dala najavo, že má otvorené dvere a, do vzťahu so mnou a mojou rodinou. A on sa postupne znovu stá, stával, začal stávať súčasťou môjho života. A, veľa rokov to bolo, bolo ťažké a komplikované. A samozrejme už to v tomto, v tomto období nemalo taký ten romantický nádych alebo, alebo to, to vysnívané, o čom som hovorila. Um, náš vzťah sa však nánovo budoval a, a môžem dnes povedať, um, že som veľmi vďačná Bohu, že, že to umožnil, že odpovedal na moje modlitby, na modlitby mojej rodiny a že v posledné roky som mala príležitosť byť súčasťou jeho života a jeho cesty. Um, tento náš obnovený vzťah um, mu zároveň umožnil návrat k Bohu. Um, nové spoznanie odpustenia, zmierenia. Verím, že na určité obdobie týchto rokov aj určité zažitie znovu radosti a požehnania v jeho živote. Napríklad vám poviem, minulý, minulú nedelu pred týždňom bol u neho na návšteve jeho starší brat, s ktorým sa nevidel viac ako 20 rokov. A to existuje iba vďaka Bohu, vďaka jeho úžasnej milosti a láske a odpusteniu a a zažiť také zmierenie je, je niečo zázračné. A pred asi 3,5 rokmi, necelými 4 rokmi, a bol krátke obdobie aj súčasťou nášho spoločenstva a, a spoznal sa s Ivanovcami a mal možnosť um, prijať službu um, od nich, keď slúžili skupine ľudí v Istropolise. Potom počas covidu a zažil a náročné obdobie um, v programe Team Challenge, kde verím tomu, že Boh pracoval na jeho duchovnom živote a dovolil mu znovu zažiť odpustenie a nadobudnúť znovu vzťah s ním, čo je pre mňa úžasným svedectvom. Zdial možno príliš veľa pre niektorých, ale rozhodla som sa povedať vám tieto veci a zdieľať s vami túto osobnú a intimnú časť môjho života preto, a, lebo som chcela z vlastnej skúsenosti potvrdiť na tomto mieste, že to, o čom dnes hovorím, nie je, nie je len nejaká biblická teória alebo, alebo nejaká, nejaký, nejaký teologický objav, ktorý som si naštudovala, koncept, ale je to niečo, čo, čo som zažila, čo zažívam. A túto pravdu som si sama musela mnohokrát otestovať, či Boh naozaj je otcom sirvo. Či, či Boh to, čo hovorí, naozaj myslí vážne a či aj ja môžem mať túto skúsenosť. A ona sa stala mojou vlastnou životnou skúsenosťou. Nie je to však ľahké. Nebudem, nebudem rozprávať, že to bolo jednoduché. Um, keď túžite po láskavom ocovskom objati alebo po porozumení, po podpore, ktorú iba otec dokáže dať, po ochrane, po pevnej prítomnosti tej osoby, ktorá by mala byť našou pozemskou silou tu na Zemi. Potom nie je jednoduché, keď sa vám toho nedostane, keď sú tieto a predstavia túžby nenaplnené. Ale práve v týchto momentoch je tu náš nebeský otec. Je tu ten, ktorý, ktorý je otcom Sirvot, Je tu ten, ktorý miluje svoje deti. Neopúšťa ich, nikdy ich neopúšťa. Stará sa o každé osamelé a osirelé dieťa, malé či veľké, dospelé. Je ochrancom a opatrovateľom svojich detí. <tým> Predtým, ako... Um, sa dostanem k takým tým svojim finálnym záverečným myšlienkám, chcem povedať ešte jednu vec. Um, nedá mi nespomenúť aj tú druhú stránku, alebo inú stránku. Um, a to, že som vďačná za existenciu tisícov, tisícov skvelých otcov po celom svete, aj tu medzi nami, v našom okolí popri tých smutných skutočnostiach, o ktorých som rozprávala, s ktorými som začala, popri mojom príbehu, ktorý som vám vyrozprávala, v skratke, a, a ktoré možno sami veľmi dobre poznáte, existujú medzi nami armády mužov, ktorí svoju otcovskú úlohu berú naozaj vážne a láskavo sa zmocňujú tej, tej bohom danej dôležitej zodpovednosti, ktorú majú, ktorú prijali ako otcovia mojou obrovskou radosťou a v dospelosti v mojom živote je pozorovanie mojich detí, mojich vlastných a dcer, starostlivosti ich ocka. Toľko hodín, doslova hodín, ktoré strávil v ich spoločnosti, budovaním hradov z lega, a hraním samozrejme desiatok spoločenských hier, ktorý ho poznáte, ale aj, a to možno neviete, obliekaním barbiniek, čítaním rozprávok, pozeraním rôznych príbehov, ktoré samozrejme sa páčia im, A to sa nedá vyčísliť, tieto hodiny. A je im presne tým, čo potrebujú, čo potrebujú, čím potrebujú, aby ich otec bol. Vedie ich, povzbudzuje, učí, pomáha im spoznávať spasiteľa, sprevádza ich životnými obdobiami, ktorými idú. A tak chcem zároveň z tohto miesta, podobne ako keď sme to o tom hovorili na Deň Matiek, poďakovať všetkým vám, ktorí ste na tejto ceste, ktorí ste takýmito otcami. Potrebujeme vás, potrebujeme vás a sme vďační, že vás máme a modlíme sa za vás, aby vám Boh dal silu a všetko, čo potrebujete, aby ste, aby ste túto úlohu, aj keď je neľahká, ja viem, že úloha matky nie je ľahká, tak ako aj úloha otca nie je ľahká, aby ste ju dokázali Plniť a, a naplňať v živote svojich detí a, tak, ako to oni potrebujú. A, takže som chcela aj to povedať, že vám ďakujeme a že sme vďační, že takíto muži sú a ich stále viac. A my ostatní, pamätajme na to, aký je náš otec Boh, ako sa o nás slúbil starať, ako nás láskavo pozbudzuje a chráni. Ako nás zabezpečuje všetky naše potreby, ak je dobrý a verný. Ako nám aj prostredníctvom iných ďalších vzťahov na, tu na zemi, a, ktoré máme vybudované, poskytuje niekedy presne to, čo práve potrebujeme, a, alebo čo nám niekedy chýba v osobe Otca, ktorý nám chýba. A ultimátne, ako je vždy pri nás, ako som už spomínala, nikdy nás neopúšťa, nikdy od nás neodchádza. Na začiatku sme, sme spievali a v jednej z tých piesní Nikto mi nemôže dať to, čo mi dávaš ty. A tak ma to uistilo a, a, a pripomenulo mi to, potvrdilo mi to to, čo som dnes chcela priniesť. A je to pravda. Um, tak som si povedala, že ani ten najúžasnejší, najlepší pozemský otec, ktorým si myslím, že je môj manžel, môj deťom, nedokáže dať, nevie, nemôže dať mojim deťom každej z nich to, čo im môže dať iba pán, iba ich otec. V Evangeliu Jána v prvej kapitole čítame vo veršoch 12 a 13 toto uistenie. Tým však, čo ho prijali a veria v jeho meno, dal moc stať sa Božími deťmi. Tí, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z telesnej žiadosti, ani z vôle muža, ale z Boha. A tak um, toto, je, toto je môj záver, toto je môj koniec, ako by som chcela ukončiť um, dnešnú bohoslužbu. Pre kohokoľvek, kto túži po láske a blízkosti otca, ktoré možno nikdy nezažil alebo zažil a už nemá. Pre každého, kto svojho milovaného otca nejakým spôsobom stratil. Chýba mu. A pre nás všetkých, pre každého jedného z nás, ktorí sme narodení z Boha, toto je to dnešné uistenie a dnešná pravda. Boh je Ocom Sirvot. Je náš láskavý, nebeský Ocko. A tak nás chcem pozbudiť a vyzvať nakoniec a aj pri, príležitos pri príležitosti Dňa Otcov, aby sme mu dennodenne dávali priestor priestor na to, aby mohol s nami budovať ten vzácný, blízky, intimný vzťah, otcovský vzťah, kde ho voláme Aba Ocko, a kde on s nami rozpráva a stará sa o nás, zabezpečuje nás tak, ako to potrebujeme. Dovolte mi um, na záver sa pomodliť. Nebeský oče, ďakujeme ti, ďakujeme ti za toto popoludne aj za toto možno jednoduché, krátke slovo, ktoré um, Um, ktoré sme prijali od teba a, a za to pripomenutie a uistenie aj na Deň otcov, že kdekoľvek sa nachádzame uh, aktuálne v tomto bode svojho života, um, či nám smutno a ťažko a trpíme bez prítomnosti otca, ktorý možno žije, ale nie je, nie je prítomný v našich životoch, alebo, alebo um, už nežije, alebo sme ho nikdy nepoznali akákoľvek je, je naša situácia, pozícia um, v súvislosti s pozemským otcom, ja ti ďakujem, že dnes vieme, že ty si otcom Sirvot, že ty si tým, ktorý každého jedného z nás miluje a vidí ako svoje vzácne dieťa, že, že k tebe môžeme prichádzať, u teba nachádzame všetko, čo potrebujeme, zabezpečenie, opateru, starostlivosť, lásku, láskavosť, odpustenie, milosť, dobrotu, Ďakujem ti za každého jedného prítomného na tomto mieste, za tých, čo možno počúvajú dnes popoludní. A modlím sa, aby každý z nás mal toto uistenie, presvedčenie a životnú skúsenosť, tak ako, ako ju mám aj ja. Nielen, že vieme, že tvoje slovo, tvoj príbeh o tom hovorí, kým si, akým otcom si, ale aby sme to mali prežité. A vždy, keď nám otec chýba, vždy, keď potrebujeme um, túto úlohu a otca vo svojom živote môžeme ísť k Tebe. Ty nás nikdy neodmietneš, Ty na, od nás nikdy neodídeš. Ja Ti za to ďakujem celým srdcom. Ďakujem Ti, že nám nikto nemôže dať to, čo nám dávaš Ty. A tak to chceme prijať aj dnes. Príjmame to, čo nám dávaš Ty a to, čo nám dávaš Ty je všetko v Tvojom synovi, v Ježišovi. Ďakujeme Ti, že máme výsadu volať sa Božími deťmi, že nimi sme. A žehnám aj tomuto spoločenstvu a modlím sa, aby sme dennodenne kultivovali svoj vzťah s Tebou s našim Otcom. V mene. Amen.